Politika zasahuje do našich životov dennodenne. Ja si myslím, že sa tomu nedá vyhnúť. Pár rokov tu pôsobí iniciatíva Nie v mojom kroji, ktorí upozorňovali na zneužívanie práve tradičného odevu fašistami. Ministerstvo kultúry dalo zákazku na šitie krojov stavebnej firme, ktorá s tým nemá nič spoločné. Keď sa ma moje deti opýtajú, čo som v tejto dobe robila, aby som im mohla s čistým svedomím povedať, že som niečo vôbec robila. Ahoj a dobrý den, moje jméno je Marie Hvozdecká a vítám vás u dalšího dílu podcastu Folklor a City. Mám velkou radost, že moje pozvání přijala Lucia Nogová, tanečnice, choreografka a vedoucí folklorního souboru Kumšt v Bratislavě. Mimo to ale také aktivní občanka, která se podílela na protestní akci Folklor na podporu umění, na které se sešli nejen folklorní nadšenci, kteří nejsou spokojeni se současnou politickou situací na Slovensku, ale kde bylo také veřejně přečteno stanovisko lidí, kteří se věnují tradiční lidové kultuře. Napsala taky text písně Počujte, vážená Martina jako reakci na kroky a výroky ministryně kultury Martiny Šimkovičové. S Luciou jsme se do dnešního dne osobně nepoznali, ale dohodli jsme se, že si budeme tykat, takže ahoj Lucia. Ahoj, ahoj. Jak bys popsala nezúčastněnému pozorovateli aktuální náladu na Slovensku? No, to je dobrá otázka, lebo už sa asi na to neviem ani pozrieť z toho pohľadu nezúčastneného. Jednoznačne je to, čo si ja pamätám za môjho života, najkritickejšia situácia ale asi pre všetky oblasti života. Nielen kultúra, zdravotníctvo, školstvo, všetko dostáva na frak. A my sa v podstate ako keby vraciame späť v čase a začíname žiť to, čo nám naši rodičia a starí rodičia vravievali a vysvetľovali, že ako sa žilo. Zažívame samé zákazy, zažívame veľké neprávosti, zažívame porušovanie pravidiel, porušovanie zákonov, beztrestné vlastne skutky, čiže je to taký návrat v čase a veľmi nepríjemný. Protest Folklor na podporu umění proběhl 15. května v Bratislavě a na Slovensku vzbudil poměrně velké ohlasy, ať už pozitivní nebo negativní, ale vlastně nevím, do jaké míry byl viditelný tady u nás. Mohla bys teda nějak v krátkosti popsat, jak jste ho koncipovali a co mělo být tím sdělením? Tak my sme sa dali dokopy taká úzka skupinka, keď sme si povedali, že už hádam stačilo tých krokov ministerky Šimkovičovej a bolo by dobré ozvať sa aj za teda tú našu časť folklórnu, keď to tak nazvem, za tú folklórnu obec, pretože kultúra zažíva veľmi ťažké časy. A nie len teda rôzne oblasti kultúry, moderné umenie, divadla a tak ďalej. A mali sme pocit, že ten folklór je dosť zneužívaný a tak nejak protežovaný a chceli sme sa voči tomu vymedziť. Chceli sme dať najavo, že my nesúhlasíme s aktuálnou situáciou, s krokmi pani ministerky, čo sa deje na fonde na podporu umenia, jednoducho so všetkým. A preto sme to aj tak nazvali folklór na podporu umenia, pretože my nechceme kopať za seba, nekopeme len za ten folklór, ale za kultúru ako takú. Pretože keď bude prosperovať kultúra ako celok, alebo vôbec, keď budeme prosperovať ako celok, tak budú šťastní všetci. Čiže nechceme len za seba, nie je to o tom, že my si pýtame nejaké peniaze, je to o tom, že chceme, aby jednoducho boli nastavené nejaké pravidlá, ktoré sa budú dodržiavať. Aby tu bola férovosť, aby tu bola demokracia, demokratické spôsoby, aby sa dodržiavali nejaké predvydateľné prostredie a aby na potrebných miestach boli odborníci. Odborníci, ktorí rozhodujú o dôležitých veciach, ktorí majú nejakú vidinu budúcnosti, majú v tom jasno. Čiže v podstate o toto nám išlo.
Takisto sme napísali vlastne takú výzvu, pod ktorú sa mohli ľudia podpísať, lebo samozrejme my teraz nemáme právo hovoriť za všetkých. Teraz my nemôžeme tvrdiť, že toto je nejaký hlas všetkých folkloristov Slovenska, čo určite nie je. Preto sme to chceli nejak dať teda ľuďom tú možnosť sa pod to podpísať. Tak sme spísali takú výzvu a kto teda s tým súhlasí, tak sa mohol pod to, alebo ešte stále sa pod to môže podpísať. A aktuálne je tam niečo cez 1600 podpisov a v podstate ide o naše vyhlásenie, v ktorom žiadame pani ministerku o odstúpenie. Jak to teda proběhlo? Byli tam nějací řečníci, hrálo se tam? Áno, celý protest bol robený v takomto našom štýle, ako my to poznáme, ako my tou tradičnou ľudovou kultúrou žijeme. Čiže boli tam samozrejme nejaké prejavy. Mali sme tam rečníkov z celého Slovenska, pretože táto situácia sa nedotýka len ľudí v Bratislave, dotýka sa ľudí na celom Slovensku, čiže prišli ozaj stred, východ, západ, sever, juh a prišli tam takisto rôzne generácie, deti, starší ľudia, seniori, proste naprieč generáciami a spievalo sa, tancovalo sa, rozprávalo sa. A myslím si, že aspoň mám ja takú spätnú väzbu, že sa to dotklo aj ľudí, ktorí úplne tou ľudovou kultúrou nežijú a možno dostali aj taký ten iný pohľad, alebo aspoň to bolo aj našim cieľom ukázať ľuďom, že sme s nimi, že teda my naozaj nekopeme len za seba, ale aby to videli aj ľudia pracujúci a pôsobiaci v iných odvetviach, že jsme a chceme být súdržní. Já jsem si četla nějaké komentáře, které se pod videem z těch protestů objevily. Ano. A dost často se tam opakovala taková stejná retorika nebo stejné vyjádření, že v Bratislavě protestují lidi, kteří o folkloru nic neví, a podobně se vlastně vyjádřila i ministryně Šimkovičová, která řekla, že se na náměstí sešlo pár tradičních křiklounů. Tak já jsem tě chtěla poprosit, jestli bys teda představila některé lidi, kteří jsou teda ti křiklouni, co se tam objevili, a jestli jsou to opravdu lidi, kteří teda folkloru nerozumí, nebo co to bylo za osobnosti. Áno, bol taký ohlas, že tam nebolo dosť veľa ľudí v kroji, keď to tak nazveme, v tradičnom odeve, a tým pádom nie sú folkloristi. No na toto je ľahká odpoveď, pretože kto to videl, čo sa tam po tom proteste zvrtlo, alebo aj počas toho, ako tí ľudia spievali a tancovali, tak takto jednoducho bežná verejnosť reagovať nevie. Ľudia nepoznajú častokrát tie texty, vôbec nie tie všetky, čo sme tam spievali, a aj podľa toho tanca to bolo vidieť, že to nie sú, ako to my hovoríme, bežní smrteľníci, že sú to ľudia, ktorí pričuchli, hej, už k tradičnej kultúre, či už chodia na festivaly, alebo chodia na nejaké tanečné domy, kde sa to učia, alebo sú to, veľa sme tam videli členov rôznych súborov, aj bratislavských, aj mimo bratislavských, čiže určite tam boli ozaj ľudia folkloristi, keď to tak nazveme. A tí, čo rečnili, tak to boli, myslím si, že pre tých, ktorí sa pohybujú v týchto kruhoch, známe osobnosti. Bola tam Alžbeta Lukáčová, hrála kapela Muzička, Noga Band, Bobáňovci z Terchovej, čiže to sú všetko známe mená. To môže ozaj taký výrok, že tam neboli folkloristi, alebo že tam boli len bratislavskí krikluni, môže povedať len niekto, kto je neznalý v tomto. A ještě další takový názor, který se často objevuje, je, že by se folklor a politika neměli míchat. Politika zasahuje do našich životov dennodenne. Ja si myslím, že sa tomu nedá vyhnúť úplne, aby sme neprehodili nejaké slovičko o politike. Ale my sme to robili z vlastnej iniciatívy ako občianská iniciatíva, hej. Čiže my nespolupracujeme so žiadnou politickou stranou, čiže nešlo o žiaden politický protest, je to čisto občianská aktivita. Dodnes se často mluví o tom, že folklor byl za bývalého režimu zneužívaný tou tehdejší mocí a vlastně ta i nějakým způsobem ovlivňovala podobu toho folkloru.
Máš dojem, že se takové snahy objevují i teď prostě s aktuální vládou a případně jaké konkrétně? Žiaľ áno, ale to môžeme sledovať už niekoľko rokov. Už pár rokov tu pôsobí iniciatíva Nie v mojom kroji, ktorí upozorňovali na zneužívanie práve tradičného odevu fašistami. A v súčasnosti stále to pozorujeme, ako zavolať si spievať nejakú folklórnu skupinu alebo súbor na svoju politickú akciu väčšinou prináša ovocie, hej, lebo ako náhle sú tam hlavne napríklad detičky v kroji, je to veľmi ľúbivé. A mne osobne sa to nepáči. Samozrejme, keď niekto sympatizuje s nejakou stranou, je to jeho vec, hej, každého vec, ale to zneužívanie vidím aj v tom, že bežne nejavia záujem. Oni neriešia napríklad aj problém, ktorý momentálne vznikol s Fondom na podporu umenia. Nerieši sa dlhodobo. Tam nie je žiadna vidina a nejaká snaha o nejaké stabilné, o nejakú stabilnú nápravu alebo o nejaké stabilné riešenie. Snažia sa vždycky nejak jednorázovo hodiť peniaze, keď to tak nazvem, a rýchlo to zaplátať a tak povediac zavrieť ústa. A bohužiaľ väčšinou to aj stačilo. Ale myslím si, že už teraz tá hranica sa prekročila a už ľudia si začínajú trošku uvedomovať, že sú zneužívaní, že to nie je len o tom, že niekto naozaj z čistého srdiečka ten folklór tak strašne miluje a že jeho babka si škrobila krojíky a doma má nažehlený kroj a dá sa do odevu na deň kroja. Jedna z mojich veľmi obľúbených v úvodzovkách akcií, hej, to je totálna politická predvádzačka. A to sú také veci, kedy vidíme, ako sa to ozaj zneužíva a ako sa tí ľudia nechajú zneužívať. Ale je nás čoraz viac, ktorí si to začínajú uvedomovať a niečo s tým robia. Máš teda nějakou zpětnou vazbu i od tady těch folklorních nadšenců nebo lidi, co mají rádi tradiční kulturu, teda i z jiných částí Slovenska, nejenom z té Bratislavy, někde z východu nebo z těch horských oblastí, já nevím, Liptov, Horehroní? Nedá sa to takto povedať, že v ktorej lokalite ako, pretože všade sú ľudia aj pre, aj proti. Samozrejme, tá folklórna obec to je veľmi široké spektrum ľudí a široké spektrum názorov. Nikomu jeho názor neberiem. My nikoho nepresviečame. My sa snažíme skôr upozorňovať na tie nedostatky, ktoré momentálne sú, na tie veci, ktoré sú overiteľné. Bavíme sa o faktoch, ktoré sa dajú proste dokázať. A skôr na to upozorňovať a snažiť sa, aby tí ľudia možno, že začali trošku nad tým rozmýšľať, kde tá pravda je, ale samozrejme stretávame sa aj s tým, že s nami ľudia nesúhlasia, alebo že sú proste iného názoru a v niektorých prípadoch je to ťažko nejak z našej strany obhajiteľné, pretože keď niekto nechce brať do úvahy fakty, tam už je ťažká diskusia. Ty si tady několikrát zmínila Fond na podporu umenia. To je instituce, kterou jsme vám ještě donedávna záviděli. A už ne? No, jestli bys mohla teda popsat, co se tam vlastně stalo. To je vlastně fond, který obrovskou měrou podporoval kvalitní kulturní akce a nejen ty, i nějaké instituce a podobně. Tak co se tam vlastně stalo a jestli máš nějakou naději, že se to ještě zvrátí? Tak nádej je tu vždy, ja stále verím vždy v dobré konce, ale teda Fond na podporu umenia podporuje rôzne oblasti kultúry, tam sú samozrejme nejaké podprogramy, do ktorých si môžu žiadatelia dávať žiadosti o grant v rôznych výškach, vy musíte si napísať dobrý grant, potom tam je nejaká odborná komisia, ktorá je samozrejme zostavovaná pre jednotlivé podprogramy zvlášť, lebo mala by pozostávať z odborníkov, ktorí sa danej problematike venujú, takže tá komisia posúdi tie
granty, teda tie žiadosti a potom vlastne je tam ešte tá rada, ktorú momentálne väčšinu nominantov, teda väčšinu v tej rade tvoria nominanti ministerky kultúry. No a tá rada začala momentálne výrazne zasahovať do rozhodnutí odborných komisí. V minulosti to tak nebolo. A náš názor je taký, že samozrejme mal by prevažovať hlas odborníkov. Pretože nie je možné, aby niekto obsiahol skrátka všetky aspekty, všetky odvetvia kultúry, hej. Sú špecialisti na divadlá, na moderné umenie, skrátka na tie rôzne, hej, odvetvia. Ale tu sa zrazu niekto pasuje za odborníka na všetko. A to je tiež taká vec, ktorá podľa mňa logicky už je jasné, že to tak nemôže fungovať. No a začali teda výrazne zasahovať do rozhodnutí odborných porôd. A veľa projektom, ktoré mali trebárs aj dlhoročnú tradíciu, poškrtali granty a príspevky len preto, lebo sú politicky nevyhovujúce. A tu už vidíme problém, tu už je niečo, čo proste nefunguje, čo prestáva fungovať a čo je aj protizákonné. Pretože odôvodnenia akože že niečo kazí mládež alebo že skrátka, že tam nevidia prínos pri festivaloch alebo pri nejakých eventoch, ktoré proste majú roky tradíciu, tak tu už sa bavíme skrátka o nejakej cielenej ako to nazvať, cenzúre. Vlastně vyjádřil se tady k tomu i někdo z těch odborníků, jak to vlastně, jaké na to byly reakce na to, když se tohle začalo dít? Samozrejme, vznikla taká platforma Otvorená kultúra a tí pravidelne informujú verejnosť o tom, čo sa deje nielen na Fonde na podporu umenia, ale celkovo informujú o krokoch Ministerstva kultúry a robia neuveriteľnú prácu. My im za to všetci ďakujeme, pretože toho sa deje tak veľa dennodenne, že pre obyčajného človeka, ktorý má prácu a dennodenné povinnosti, je normálne ťažké to všetko zaznamenať. Akože ja večer, keď si prečítam nejaký sumár, alebo tak človek sa nestíha diviť, že čo všetko sa stihlo za ten deň zase udiať a ako veľmi dokázali posunúť hranice toho, čo sa ešte dá a čo sme schopní tolerovať. Pretože tu sa to akože tuto prekonávame milovými krokmi. Teď třeba poslední je asi ta bysta na Osle. Ano. Teď se blíží léto a nějaké folklorní festivaly. Očekáváš, že to bude zase nějak jako zneužito, nebo začalo se o tom třeba nějak mluvit, nebo vymezil se někdo vůči účasti nějakých politických aktérů na těch akcích? O tomto neviem, či sa niekto voči tomu vymedzil, ale zvykli sa politickí aktéri chodiť ukazovať na tieto akcie. Netrúfam si ani ja odhadnúť tento rok, ako to bude. Majú svoje také tie bašty, kde si myslím, že prídu určite, ale už minulý rok sa stalo na niektorých festivaloch, napríklad na folklornom festivale na Mijave, vypískali pána prezidenta Pellegriniho už minulý rok. A to ešte nemal toto všetko za sebou. A myslím si, že aj ministerka Šimkovičová minulý rok na Východnej, neviem, či zožala úplne úspech v tom fejkovom kroji. Takže minimálne snáď si dá pozor na odev. A to už je na nich ozaj. Či sa tak cítia, že sa prídu trošku ukázať na festivaly, sama som zvedavá. Když jsi zmínila ty kroje, tak jednou z řečnic byla i Zuzá Tajek Piešová, áno.
Zatek Pěšová, která je vlastně odbornice na kroje a vyjadřovala se tam k tomu docela zajímavě a tak jako celkem tvrdě. Mohla bys nějak jako parafrázovat její slova, protože si myslím, že to s tím dost souvisí. Ona sa ozvala vzhľadom k tomu, že na verejnosť unikli také informácie, že ministerka kultúry, alebo teda ministerstvo kultúry dalo zákazku na šitie krojov stavebnej firme, ktorá s tým nemá nič spoločné, a ona v podstate poukazovala na túto absurdnosť toho, že my tu máme kopec odborníkov, ktorí sa tomu naozaj venujú. Kopec ľudí, ktorí to majú profesne, hej, že aj to študovali. Kopec nadšencov, ktorí sa tomu venujú tak, že zdedili, hej, rôzne aj originály, aj proste sa tomu vo voľnom čase venujú a tu zase sa deje niečo tak absurdné, že dostane zákazku pravdepodobne niekto známy, len preto, že je známy a pritom pani ministerka tvrdí, ako jej na tom strašne záleží. Aký má ona k tomu vzťah. Ale s odborníkmi sa neporadí. Tak tu už zase vidíme nejaký rozpor, že asi to nie je úplne s kostolným poriadkom. Mohla bys možná i konkrétně jmenovat, kdo v té vaší iniciativě Folklor na podporu umění vlastně s tebou ještě je? Co to je za lidi? Tak v podstate iniciovali sme to 6, ak dobre počítam. Alžbeta Lukáčová, ktorá už dlhodobo aj sama ako osoba bojuje v týchto vodách. A potom je tam Tomáš Brunovský, ten je členom muzičky, kapely Muzička. Potom sú tam zvyšní 4 sú pracovníci Národného osvetového centra. Klaudia Ťapajnová, Vicky Čeláková, Ondro Galbička a môj manžel Michal Noga. A oni 4 teda, ako vravím, sú zamestnanci Nocky, teda Národného osvetového centra, ktoré je organizátorom folklórneho festivalu Východná. A musím povedať, že oni 4 majú asi taký môj najväčší obdiv, pretože v ich situácii ísť takto s kožou na trh chce odvahu. A neurobil to každý a nikoho sme oslovili, či by sa do toho zapojil. Boja sa, veľa ľudí sa bojí. Boja sa o zamestnanie, boja sa, čo im na to povie okolie, niektorí aj v rodinách majú rôzne názory, nechcú ísť do nejakého rizika, nechcú ísť do hádky, nechcú ísť do nekomfortu. Čiže ja toto na nich 4 to veľmi obdivujem a v podstate som aj hrdá aj na svojho manžela, aj na nich, že si to takto trúfli. A vlastně ty si složila i text k tomu protest songu Nebojím sa pána a ten tvůj text je teda Počujte vážná Martina a na tom protestu ho interpretovala Mária Bedárská z Rejdové. Áno. Vy ste ju oslovili? Áno, tak my sa poznáme, oslovil ju Tomino Brunovský a dobre spravil, pretože ona má výrazný prejav a v jej podaní to bolo naozaj skvelé. Zarezonovalo to a vlastne teraz na to tak trošku nadväzujeme. Nedávno vyšla nová sloha, ktorá reagovala práve na tú bustu. Takže myslím, že to má to taký potenciál aj do budúcna, že budeme asi s tým pracovať. A jak reagovala ona? Ona sa teda nebála, šla do toho. Pani Bedárska? Nie. Ona je silná žena, myslím si, že s jasným názorom a veľmi nás to potešilo. A ona je taká ako rozhodnutá a má vo veciach jasno. A co teda s tou vaší iniciativou chystáte dále? Máte už nějaké, teď třeba chystáte nějaký další protest nebo prostě nějaké další kroky, o kterých už teď víte? Tak uvidíme, čo sa bude diať. Teraz prichádza letná sezóna, plná festivalov, plná rôznych aktivít. Takže my sme ani toto nejak dlhodobo neplánovali. To v podstate vzniklo ako reakcia na dianie na ministerstve kultúry. A uvidíme. Stále
človek je už stále taký v napätí a ráno sa zobudí s tým, že čo bude. Takže naozaj ako nejaké teraz presné kroky vám nepoviem, ale jednoznačne snažíme sa byť na tepe a reagovať na to, čo sa deje a čo bude potrebné a čo budeme my cítiť za správne z našej strany, tak do toho sa pustíme. A máš třeba nějaký vzkaz pro ty, kteří třeba váhají, jestli se takhle angažovat, nebo třeba mají trochu strach, nebo protože ty máš třeba 2 malé děti, máte, a jestli to třeba mělo na to nějaký vliv, nebo může mít na někoho. Jestli máš nějaký vzkaz prostě, který by třeba někoho motivoval. Tak ja môžem len za seba povedať, že ja chcem, aby v budúcnosti, keď sa ma moje deti opýtajú, čo som v tejto dobe robila, aby som im mohla s čistým svedomím povedať, že som niečo vôbec robila. Či je to správne, či to má zmysel, ukáže asi čas, ale dôležité je, aby každý konal v tej najlepšej viere v danom momente a aby jednal tak, aby sa nemusel za seba v budúcnosti hanbiť. Ani pred sebou, v zrkadle, ani pred vlastnými deťmi a vnúčatami. Ja sa riadím týmto a myslím si, že vždy som sa tým riadila a vždy som bola taká, že čo na srdci, to na jazyku. A nikdy som sa nebála, takže pre mňa to nie je nejaké, ja sa vôbec nezamýšľam nad tým, že čo to nám prinesie, alebo že by som sa ja mala niečoho bať, to vôbec. A ťažko sa mne niekoho presviečať, nechcem nikoho presviečať, len keby sa každý nad tým možno, že zamyslel. Zamyslel sa nad tým, ako chce, aby vyzerala budúcnosť, v akej krajine chce vychovávať svoje deti. A ak aj deti nemá, v akej krajine proste budú naše nové generácie vyrastať. Aké Slovensko chceme ukázať svetu. Pretože my sme boli naštartovaní veľmi dobre a teraz myslím si, že táto vláda, toto obdobie vlády, alebo obdobie teraz, ktoré máme, nás dosť zastaví, ale nie je to nezvratné. A veľmi by som chcela všetkým povedať, aby nestrácali nádej. Tento víkend zrovna sme mali s pár kamarátmi také debaty a vidím, že niektorí už mierne upadajú do depresie a stále tie úvahy nad tým, čo je a čo nie je dobré. No myslím si, že je dobre robiť vôbec niečo a prejaviť sa a je jedno, čo na to povedia ostatní. Ak vy tomu veríte, tak to povedzte nahlas a nebojte sa. Ty jsi mi zrovna odpověděla i na poslední otázku, kterou jsem měla, protože jsem vlastně chtěla navázat na to, že vlastně být pořád ve střehu a bát se toho, co přijde zítra, je strašně vyčerpávající. A tak jsem chtěla, abys vzkázala někomu nebo všem těm, kteří třeba ztrácí tu energii a ztrácí tu naději něco. A ty jsi mi už vlastně odpověděla. Tak možná bych mohla jenom já vyjádřit to, abyste tu naději nestráceli a že je to, že na to myslí i lidi tady u nás a drží vám palce a myslím, že se taky rádi třeba zapojí. Ďakujeme veľmi pekne. Ja by som ešte možno, že dodala pre tých, ktorí strácajú nádej, že spájajte sa a hlavne o tom hovorte. Mne veľmi pomáha stretávať sa s ľuďmi, vytvoriť si nejakú tú svoju komunitu a keď máte pocit, že už ste tú svoju bublinu vyčerpali alebo že všetci sú v tej bubline vyčerpaní, treba si nájsť novú bublinu. Vždy je niekde niekto, kto má ešte nejaký zvyšok energie, ten vám predá a vy zase to potiahnete. To znamená, že aj my sme takto boli, že koľkokrát je niekto z nás vyčerpaný, ale vždy je tu niekto ďalší, ktorý proste momentálne má tú energiu alebo znova ju nadobudol a tento zase potiahne. A takto krásne sa nadpojí tá reťaz a môžeme to ťahať potom veľmi dlho a budeme si proste tie sily znovu obnovovať, načerpávať. A čiže komunita, spájanie, komunita, spájanie a zkrátka tá ľudskosť. No. Já jsem moc ráda, že jsme skončili pozitivně. Určite, nevešajme hlavy a nádych, výdych, ideme stále.
Děkuji moc za rozhovor. Ďakujem. Počujte, vážená Martina, nie je to len vaša krajina. Rozmanitá, pestrá, taká tu vždy bola, nezmení na tom nič zlovôľa. Počujte, vážená Martina, nie je to len vaša krajina. Žijeme tu všetci, rovní sme si v srdci, nezmení na tom nič zlá vôľa. Počujte, vážená Martina, nie je to len vaša krajina. Guľatá, neplochá, taká tu vždy bola, nezmení na tom nič zlovôľa. Guľatá, neplochá,